Znakov narcizmu je samozrejme oveľa viac a netreba zabúdať, že odborná diagnostika patrí výlučne do rúk lekárov z oblasti psychiatrie. My sa však niekedy potrebujeme rýchlo zorientovať v situácii a zaujať postoj k správaniu, ktoré sa nám nepozdáva. A práve tu si môžeme pomôcť jednoduchým zlepšovákom, otázkou empatie. Ako človek reaguje na utrpenie druhých? Úplne ho ignoruje? To môže poukazovať na grandiózny narcizmus. Snaží sa dokázať, že on trpí viac, prípadne, že o utrpení aspoň vie viac? To môže byť prejav tichého narcizmu. Chcem na záver povedať ešte jednu dôležitú vec. Dnes sa o narcizme hovorí veľmi často. Na sociálnych sieťach často vidíme ľudí, ktorí detálne opisujú, čo im urobil ich narcistický partner alebo rodič. A pritom práve tento obsah v sebe neraz nesie prvky narcizmu, ako je rozdeľovanie sveta na dobrých a zlých, či potreba morálnej prevahy. Často sa žiaľ aj v tomto prípade potvrdzuje porekadlo. Zlodej kričí, chyťte zlodeja, alebo že pod lampou býva najväčšia tma. Obsedantné hovorenie o chybách druhých nie je v poriadku. Rovnako ako nie je v poriadku neustále v iných hľadať len nebezpečenstvo a namiesto budovania a práce na vzťahoch počase každého odstrihávať a hľadať nové známosti. Pretože pravda je, že väčšina ľudí má niektoré narcistické črty. Narcizmus existuje na širokom spektre. Zdravý prvý krok preto nie je okamžité odstrihnutie, ale jasne nastavené hranice. Až keď hranice dlhodobo nie sú rešpektované, má úplné prerušenie kontaktu zmysel, ako krajná, nie ako prvá možnosť.